V sobotu 26. apríla sa uskutočnil už tretí ročník rybárskych pretekov na Plávanu. V spolupráci s mestom Holíč podujatie organizačne pripravila miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu. Počasie tento raz príliš neprialo a drobný dážď sa zrejme podpísal pod nižšiu účasť ako v predošlých rokoch. Ani nepriazeň počasia však viacerých nadšencov neodradila. Do zámockých valov od skorého rána prišlo o cenu primátora mesta Holíč súťažiť 102 dospelých, ako aj 38 detí do 14 rokov. Nakoľko to je asi celoslovenský problém, že deti zapojí do športových aktivít, či už aj do rybárstva alebo iných, tak veľmi rád a som potešený tomu, že aj veľa detí sa zúčastňuje týchto pretekov a to, že ich to baví a majú ešte úspechy, to je k tomuto najlepšie. Kto chcel byť najlepší, musel v stanovenom časovom limite technikou na Plávanu uloviť čo najviac rýb s najvyššou celkovou hmotnosťou. Stačilo základné vybavenie, prúd, vlasec a naháčik tú správnu návnadu, vyzbrojiť sa trpezlivosťou a veriť, že aj s trochou šťastia sa to podarí. Aj napriek nižšej účasti bolo tohto ročné podujatie z doterajších ročníkov z pohľadu počtu a celkovej váhy ulovených rýb najúspešnejšie. Bolo ulovených 1148 kusov všetkých druhov rýb o celkovej váhe 409 kg. Reálne čísla však boli o čosi vyššie, keďže viacero súťažiacich nechcelo byť hodnotených. Víťazom kategórie detí do 14 rokov sa stal Mário Švondra, ktorému sa podarilo uloviť 33 kusov celkovou hmotnosťou 15,6 kg. Ďalšie dve miesta obsadili Timotej Mikuš a Lukáš Šafránek. V kategórii dospelých primátor spolu s organizátormi odovzdali ocenenia šiestim najlepším. Na 4. a 6. priečke sa umiestnili Jaromír Florus, Michal Holý a Andrej Ferenčík. Tretie miesto obsadil Peter Kováčik, cenu za druhé miesto získal Filip Šimek. Najúspešnejší medzi dospelými a celkovým víťazom sa stal Michal Geršič z Vrádišťa. Ja som ani neplánoval nejakú taktiku ani nič. Ja som došiel s tým, že si zachytám, pobavím sa a podarilo sa a takto to dopadlo. A ty si sa zúčastnil aj predošlých dvoch týchto pretekov alebo si tu dnes poprvýkrát? Prvý ročník čo bol. Prvý ročník som chytal, vtedy som chytil asi dvoch, troch kaprov a to bolo všetko. Za ulovených 24 rýb s celkovou váhou 30,5 kg a zisk 30 484 bodov si okrem víťazného titulu odnesol aj hodnotný kaprársky set. A tak zíde, ako ja už výbavu mám celkom slušnú, ale tak myslím si, že nestratí sa. Určite nie. Si spokojný? Som spokojný. Zatiaľ, čo niektorí ryby lovili, tí ďalší si medzi tým mohli pochutnať na čerstvo pripravených rybacích špecialitách. Organizátori veria, že budúcoročné pokračovanie rybárskych pretekov na Plávanu vyjde podľa očakávaní a spolu s návštevníkmi i súťažiacimi sa budú môcť tešiť z lepšieho počasia, nezameniteľnej atmosféry i ďalších skvelých úlovkov.